Martinka Koniariková a Giovanni Ricci, známe to tváre z nedávnej československej superstar, vystúpili nielen na festivale v Holíči. Ako vzniklo to druhé vystúpenie? Lebo viem, že to bola svadba. My sme na Instagram dávali storky o tom, že budeme v Holíči na Cibula feste a nejaká naša fanúšička, teda družička, sa ozvala, že či by sme tam nemohli ísť svadobčanom a zahrať nejaké skladby. A to nás strašne potešilo, lebo tak to je zážitok na celý život spievať na svadbe. Ale bol to neuveriteľný zážitok. Ja som nesmierne vďačný Patrikovi a Sabine, že som to mohol byť s nimi. Ďakujeme. Vy máte krásny vzťah, môžem teda potvrdiť z toho, čo vidím a z toho, čo vyžarujete, že naozaj to medzi vami funguje aj na tom javisku. Je tam tá súhra, tá láska. Aký je teda ten recept podľa vás? No, úžasná otázka, ale neviem, ako by som na ňu dobre odpovedala. Pre mňa je to, keď nestojí reč a keď môže byť ticho, ktoré je úplne príjemné. A čo sa smeješ, moja? Ja si myslím, že neexistuje úplne recept alebo kroky, ako dosiahnuť úžasný, akože perfektný vzťah. Myslím si, že taký základ je rozprávať sa spolu a povedať si to, čo tomu druhému vadí alebo sa mu nepáči. Tak, fanúšikovia, sa môžu tešiť už v septembri, pretože vtedy vydávame náš prvý single. Keď to vidíte, budeme mať totálne zimomriavky a budem sa tešiť na reakcie našich fanúšikov a o iných ľudí. Martinka, prezradíš, či je to slovenský alebo anglický single? Je to po slovensky. Pretože sme sa rozhodli, že je veľmi dôležité tvoriť hudbu po slovensky, aby sa s tým ľudia vedeli tak viacej spojiť, pretože predsa, keď interpreti slovensky spievajú po anglicky, tak nie každý tomu rozumie, nie každý vie, čo sa v tom spieva a je to dôležité akože vedieť, čo sa v pesničke spieva, aby to dávalo hlavu a petu. Tak Martinka, Giovanni, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Želám vám, aby ste boli naďalej takí milí s takým príjemným vyžarovaním a tým pádom obohacovali jej všetkých svojich fanúšikov. My ďakujeme. A ako sa ti sedelo počas tohto rozhovoru? Akože na začiatku fajn, a teraz mi tak trošku trpne ľava noha, ale ináč nevadí.